Nacházíme se v sektoru Lučky na místě číslo 4 u týmu Tomáš Blažek a přátelé 2, dvojka. Tak čau chlapi. Čau Lukáš. Čau Ondro. Čau Gabo. Jak jste spokojený s vylosovaným místem? Mohlo to byť lepšie, ale Mohlo to být asi aj horšie. Sú tu aj lepšie miesta. Stred sektora, čiže jak stá na každých pretekoch stred sektora, to je forehand je stále lepší, čiže Jasný, 3 týmy zprava, 4 zľava. jasný, rozumím. A na Širavě jste poprvé nebo už po několikáté? Domáci Ja sme, som druhý pretek. Ja som štvrtý. ja prvý ako asistent, ale ako sme domáci, čiže Širavu poznáme. A když jsi tady poprvé, jak se ti tady líbí? Páči sa mi to zatiaľ, čo sa týka aj po organizácii, aj má to grády proste, preteky na vysokej úrovni. Jasný. Jak daleko vozíte? Tak tých 800 až 1100. 1000. A kvěváčce používáte vazce nebo šňůry? Pletenky. Šnúry, všetko na šnúrach. Šňůry. A olová zátěž jaký? Tak rôzne, záleží od diaľky. 250. Mali sme aj na prvej hrane, dávali sme ľahšie, čím ďalej, tak tým sme zvyšovali záťaž. A na vazce kratší, delší? Asi taký mix. Mix. Asi aj... Takže je nějaký extrém, třeba metr nebo? Nie, až tak to nie. No, počítam rozmedzi od 25 do nejakých 30-40 cm max. Jasný. A na co chytáte, nějaký boilies? No, na mesovom základe sú položené. Na masový základě. Tu sme vyskúšali asi všetko. Od koreninových mesových po sladké a... Z každého niečo. Z každého niečo človek urobí 3-4 zábery, 3-4 ryby a na všetky druhy, takže to ťažko. Keďže sme v strede, väčšinou sú to také náhodné ryby, ktoré nám prejdú buď z jednej alebo z druhej strany. Ale nie je to taká vec, že vieme sa o čo oprieť. Jasný. A to nadění používáte co za krmení? Tak mali sme aj mix, aj guľa, aj pelety. Zo začiatku partikel. Z začiatku sme používali partikel, presne tak. A potom už len prikrmovať s guľami. Jasný. Kolik máte zatím ulovených ryb? Koľko máme? 4? 5? 5 bodovaných a dokopy asi 10 rýb. Mali sme ešte nejaké menšie amúra. Amúra, pleskáče a asi 3-4 nebodované ryby. Jasný. A jak jste spokojení s organizací? No, výborné. Super. Rozhodcovia super, super ľudia, super nálada, super atmosféra. Takže za rok zase dorazíte? Uvidíme. Uvidíme. Pravdepodobne áno, ale uvidíme, či nás pustia. Jasný. Tak jo chlapi, tak vám třeba ještě něco chytíte do konce závodu pěknýho. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. A mějte se.